Krišo, tak povedz chlapské slovo. Emil? Chcem sa ťa opýtať, či mi teda dáš svoje požehnanie, aby som sa mohol oženiť s tvojou dcérou Petrou. Samozrejme. Petra? Vydáš sa za mňa? Samozrejme. Tak teda. Milý môj zať, dovol, aby som ťa privítal v mojom dome. V plnom báb. Takže budem tu mať konečne parťáka. Na zdravie. Na zdravie. Počkaj, Emil. To myslíš tak, že Krišo príde bývať sem? Samozrejme. Ale to v žiadnom prípade. Krišo má svoj dom a so svojou ženou bude žiť tam. Ale však to nebude stokrát lepšie, to majú všetko. Tak za to, že si ty prišiel bývať k žene, tak nemusí ešte aj Krišo. Drahoš, teraz nie, sme na pýtačkách. Takže ty chceš povedať, že môj dom nie je môj dom? Videl si tú garáž, tú dvojgaráž tam vonku? Tak tu som postavil vlastnými rukami. Aj po schode. Keď som sem prišiel, bola to jedna obyčajná, chudobná chajda. Ako je tá tvoja? Emil, ale Drahoš má veľmi pekný dom. Čo rozprávaš? Ďakujem, Mirka. Možno je to chudobná chatrč, ale je postavená za poctivo zarobené peniaze. Čo si povedal? Oci, prosím. Takže ty chceš povedať, že ja som si svoje peniaze nezarobil poctivo? Ale zarobil. A určite si z nich aj daň odviedol. Ja odchádzam. Toto si musíte dovysvetľovať kvôli deťom. Ja som dovysvetľoval. A myslím, že to všetci pochopili. S Bohom, Mirka. Prepačte, svatovci. Musel si ho uraziť? Ja jeho? Tak... Snáď on mňa, nie? Hovoril len pravdu. Drahoš k nám už v živote nevkročí. Dobre, ja odchádzam.